špeciálne bojové cvičenie. Simulované překročení hranic nízko nad zemí. Naruší incident. Hal to nezvládnul! No to háje! Máme tu operaci zlomený šíp. Inými slovy, ztracená atomová zbraň. Najstrašnejšej zbrane Ameriky. Za kolik by ty bomby stály nám? $250 miliónov a to do 14:00. Sa zmocní muž. Sem círa! Ktorého môže zastaviť. To ty bys neudělal. Len ten, kto ho dokonale pozná. Víš to jistě? John Travolta a Christian Slater v nukleárnom súboji. Operácia Zlomený šíp. V piatok o 22:20 na Jojke.